Tohto roku v Nadlaku vystúpilo úhrne 31 spevákov. Moms Petrovec a osadu Petrovec na festivale v Nadlaku reprezentovali 3 speváčky. Nina Častvenová, Simona Sýkorová a Lenka Hodoličová. Simona a Nina sú zároveň členkami kultúrno-umeleckého spolku Petrovská družina. Podľa pravidiel súťažiaci boli rozdelení do 3 vekových kategórií. Od 6 do 12 rokov, od 13 až 18 rokov a nad 18 rokov. Súťažné vystúpenia boli 27. a 28. septembra a každý spevák zaspieval 2 piesne. Prehliadku uzavreli v nedeľu gala koncertom a udelením cien. Nina Častvenová je žiačkou 5. ročníka základnej školy Jána Čajaka v Petrovci a v Nadlaku bola už 3. krát. Včera bola sobota a dneska je nedeľa. Včera bola sobota a dneska je nedeľa. Jaj Bože, môj prebože, môj dobrý, čo som ja to počula. Jaj Bože, môj prebože, môj dobrý, čo som ja to počula. Tohto roku som spievala Konope, konope a včera bola sobota. Aké to boli pesničky pre teba? Ty si ich zvolila, alebo kto ti ich poradil? Poradila mi to profesorka Anna Medvedová. A jedna bola pomalá, konope, konope, a druhá bola rýchla. Boli náročné, aby si sa ich nacvičila? Neboli veľmi náročné. Ktorú ty máš radšej, také rýchlejšie pesničky, alebo pomalšie? Mne sa viac páčia rýchlejšie. Pani profesorka Anna Medvedová ťa aj pripravovala, nacvičovala? Áno, profesorka Medvedová Anna ma pripravovala a cvičila som aj s Ondrom Maglovským. V akých krojoch si vystúpila? V piatok som vystúpila v modrej kartúnky a v sobotu som vystúpila v kávovej hatlasky. Kto ťa oblieka, kto ti vyberá a pripráva odev? Obliekala ma moja mama a pripráva ho Anna Čúsová. Teta Čúsová? Áno, spievala som 3-krát, ale nedostala som každý rok ocenenie. Prvý rok, v roku 2022, som dostala špeciálnu cenu odbornej poroty. Druhý rok, v 2023, som dostala 3. cenu a tohto roku, bohuľ žiaľ, som nič nedostala. Ale predsa diplom za účasť, to ste všetci dostali, takže dostala si tohto roku. Áno, to som. Takže za akými dojmami si prišla domov z Nadlaku? Bola som šťastná, že som mala šancu tam ísť a pekne, páčilo sa mi. Simona Sýkorová a Lenka Hodoličová sú skúsené solistky. Obidve žiačky 1. ročníka gymnázia Jána Kolára v Petrovci. A z Nadlaku si priniesli krásne zážitky a diplomy. Ja si túto spiem. Nadlaku som zaspievala 2 pesničky, jednu pomalú a jednu rýchlu. Pomalá sa volá Ja si túto spievam a tá rýchla Tou našou ulicou. Kto ťa nacvičil? Nacvičovali ma Ondrej Maglovský a Anna Medvedová. Ako si vyberáš alebo vyberáte pesničky? Väčšinou tak, že mama na rádiu začuje nejakú pieseň, sa jej zapáči, potom mi to pustí, či sa im nepáči a potom tú pieseň nájdeme, spíšeme noty a potom sa už cvičí. Tou našou ulicou chlapci si spievajú. Tou našou ulicou chlapci si spievajú. Za tými dverami potešenia malina. Tohto
ročné pesničky, ako na teba zapôsobili, znamená sa ti veľmi zapáčili hneď na prvú? Boli celkom zaujímavé, také iné, ešte som ich nepočula, tak potom, keď mi mama pustila, tak sa mi hneď páčili. Okrem toho, že si mala pekné pesničky, mala si aj veľmi pekné kroje. V piatok som vystupovala v čiernej baršanky a v sobotu vo vínovej štofky. Sú to staré kroje? Sú veľmi staré. Pripravali ste ich ako? Mama tie podnie sukne, ona ich krochmelila vlastne a potom tie vrchnie vlastne aj ketenie, tak potom ešte došívala, čo bolo, na čím oprávala. Tak. A vyzeralo to veľmi, veľmi pekne a predsa pôvodne. No, také zaujímavé boli. Rado nosíš ľudový kroj? No, už som zvykla, tak celkom sa mi to aj páči. A zvykla si aj na vystupovanie, aj na prednes, na spev. Neprešlo bez ocenenia tohto roku. Ťa odmenili? Doteraz som vystúpila 6-krát, čiže toto bol ten 6. rok. A každý rok som získala nejakú cenu, boli to rôzne ceny. Aj druhá, aj tretia, aj špeciálna. A tohto roku som získala cenu poslanca Demokratického zväzu Slovákov a Čechov žijúcich v Rumunsku. Keďže sa zúčastňuješ aj tu u nás, vo Vojvodine, na rôznych festivaloch, tam v Rumunsku, ako by si porovnala tie festivaly? Tento v Rumunsku je možno aj najkrajší zo všetkých, na ktorých som ja bola. Neviem, voľa, ako sa mi najviacej páči, aj je najkrajšia atmosféra tam, tak preto tam rada chodím. Pekná rúža miela, rúža štepená, pekná rúža miela, rúža štepená, pekná dievka, kera je na farbená, pekná dievka, kera je na farbená. Pesničky, ktoré som si zvolila pre tento rok, sa volali Pekná rúža, biela rúža, aj v jednom kraji bývam a nacvičila ma pani profesorka Anna Medveďová a Andr Maglovský. Aký dojem máš z tohto ročného festivalu? Príjemne som sa prekvapila scénou, nie v top 3 mestách, ale predsa všetko to znamená. Aj príjemne bolo naozaj, aj bolo pekne spoznať nových ľudí v novom starom priestore, no ako povedať. Čiže nie si tam poprvýkrát? Nie, som toto mi je druhý rok, že sa zúčastnila na Ceznak Mlegie. Konkurencia bola silná? Akí boli tí speváci? Speváci ako konkurencia boli veľmi dobrí, naozaj konkurencia bola veľká, no teraz komu uspelo, uspelo a komu nie. Ale navyky ja som aj na druhý rok. Áno, akí boli, čiže koľko bolo tých spevákov aj z ťa to z našich končín, zo Srbska? Úhrne bolo, ak sa nebúním, 31. A zo Srbska bola aj Selenča, aj Kulpim, aj No Petrove, Skovačica, Kisáč, zo všade. Aj Bovaj Nadlak, no takto ako z Rumunska. No. Takže aj naši konkrétne, ste to z Vojvodiny, boli kvalitní všetci speváci? Všetci boli kvalitní a všetci boli, tam sa videlo, že je ten hlas nacvičený, tam sa počulo, že prišli sem s veľkou vôľou, aj z nacvičení, že prišli. Dva večery, znamená, boli dva súťažné? Dva súťažné večery, jeden deň sa spieva, ako jeden večer sa spieva rýchla a druhý pomalá a potom už tretí večer, neviem, ak ste zvíťazí niečo. Kroj, v ktorom si, čiže dva to boli, vždy no. Ste sa aj prezliekli? Kroje sa od mojej prastarej mame z Kulpínu, takže to sa rodiny je kroje, jeden bol plíška, jeden bol modrýno. Nemôžu povedať saténový, no ale... Takže si to rada nosila? Rada vôbec nosíš? Rada nosím kroje, navykla som sa na nich aj tak. Páči sa ti to? Páči sa, cítiš? Cítim sa dobre v tom, no, povedať. Áno, teda ocenenie odmenu, čo si ty tohto roku získala? Získala som cenu zvoleného primátora, aj ďakovný list, tak povedať. Poteší to? Povzbudí speváka? Povzbudí aj dá mu ako tú vôľu a energiu, aby nasoval spievať.